Kokot Counter-Strike. Tu hral samo ďalšiu pesničku? No. Ty. Počkaj, to je rukojemník. Go home. Oh, yo. Yes, I'm going home. Kokot. Kde je terorista? Tam bol terorista. Nabijeme. Ďalšieho rukojemníka. Už si mal natáčať video Eda. Go! Kúkaj, vyzeráš ten telefón. Go home. Tatata. Počkaj, si dám radšej takto prst, lebo ho zabijem. No píto. Ešte. Dobre. Čo si to záber sem? Kde? Klikujúci mreža. Rukojemník, poď. Go home. Počkaj, dáš jeho rukojemníka. Tak sa musíš... neukážem. Klikuj teraz. Rukojemník, go home. Teraz musí... Ešte ďalší, ešte tretí. Musí si otočiť riť. Edo musí zacíliť. Kokos. Ja spadám. To ja som mal také rebra. Neviem, nevšimol som si. A teraz utekám do... Jak sa to volá v tom CS-ku, kde mám dávať rukojemníkov? Hone. Do honého utekám. Ty kokot, terorista! Aha, to už... Klakson. Nechcem, fakt ne. Rukojemníka som odjebal, či čo to? Mám zase zás. Ty kokot, zás! Na to. Idem dobíjať, daj. No. Možno, že nejsú kule. Aj nejsú. A je? Krajenka. Kokot, no ideš, ukáž svaly. Dávaj svaly. On nemá. To zavesím na Facebook. Tam je schovaná piča. Jaj. Kokot, aké žily. Kokot, terorista útočí. Kokot, hodiny. Je to piči. Cítiš ten... Čo do piče? Tak mu to nájde face. Aj Búk? No. Tam pôjde niekde možno Dano. Nejde tam. Čo ideš, Counter-Strike? Nemám muníciu. Jaj, munícia pič. Ha?